Vítajte pri dnešnej vedotéke. Dnes si ukážeme experiment Modrá čaša. Na realizáciu tohto experimentu budeme z chemikálií potrebovať hydroxid sodný, glukózu, metylénovú modru a etanol. Z chemického skla budeme potrebovať banku so zátkou, lyžičky, sklenené tyčinky, dve kadičky a kvapkadlo. Prvotne si zarobíme roztok metylénovej modrej tak, že rozpustíme 1 gram metylénovej modrej v 100 ml etanolu. A ideme si narážiť. Látky vážime vždy na analytických váhach, ktoré majú presnosť až na 4 desatinné miesta. Váhu si vždy pred vážením vytarujeme. Môžeme si pripraviť roztok. Roztok metylénovej modrej si pripravíme tak, že rozpustíme 1 gram metylénovej modrej v 100 ml etanola. Finálny roztok do banky si zarobíme tak, že rozpustíme 10 g hydroxidu v 500 ml vody a do pripraveného roztoku si dáme 10 g glukózy. Po rozpustení hydroxidu sodného prisypeme 10 g glukózy. Vzniknutý roztok prelejeme do banky.
Tento pokus je založený na redukcii metylenovej modrej na jej redukovanú bezfarebnú formu, leukoformu. Vďaka glukóze prítomnej v roztoku spolu s dušným kyslíkom môžeme vidieť reakciu, vďaka ktorej vzniká oxidovaná forma metylenovej modrej a vizuálne ju vnímame ako modré zafarbenie. Následne pri spätnej redukcii vidíme bezfarebnú leukoformu metylenovej modrej. Poďme spolu nazrieť do štruktúry metylenovej modrej a taktiež do našej oxidačno-redukčnej reakcie. Toto je farebná forma metylenovej modrej. Jej redukciou vzniká bezfarebná leukoforma metylenovej modrej. Spätnou oxidáciou leukometylenovej modrej získame opäť metylenovú modrú, ktorá je modrej farby. Vďaka tomu môžeme vnímať zmeny v skúmavke z bezfarebnej formy na modrú.